Raz človek niekde prichádza a má prvú premiéru a raz má potom, v divadle to volajú derniera, keď sa poslednýkrát uvádza predstavenie, ale takto sa nedá nazvať okamih, ktorý o chvíľočku zažijeme, pretože človek, ktorému chceme poďakovať za prácu, nekončí na pódiach, len už nebude držať palicu v ruke. No možno primáši mávajú palicu v ruke, lebo občas ňou treba niekoho vyťať, aby počúval tak symbolicky. Primášská palica určite nie je jednoduchá, sláčikom sa po chrbte nedáva, škoda by ho bola. Ale tá primášská palica to je niečo, čo dlhé roky nosil so sebou vo folklórnom súbore Šarišan Ľubo Šimčík. Premýšľala som, čo na začiatok povedal a pomohol mi pán riaditeľ divadla Jonáša Záborského v Prešove, Jan Hanzo, pretože som dostala poďakovanie od divadla, ktoré mnohokrát poskytlo priestor folklórnemu súboru Šarišan a vďaka tomu tu mohol svoje primášske majstrovstvo ukázať aj Ľubo Šimčík. Poďakovanie od všetkých divadelníkov, kolegov, primášovi a vedúcemu ľudovej hudby Šarišan, zberateľovi ľudových piesní, interpretovi, pedagógovi, učiteľovi, hudobno-folklórnemu teoretikovi pri príležitosti ukončenia 43-ročnej aktívnej činnosti vo folklórnom súbore Šarišan za doterajšiu prácu v oblasti folklóru, za uchovávanie, rozvíjanie a šírenie ľudovej hudby, piesní, folklórnych tradícií a popularizáciu ľudovej kultúry východného Slovenska i za prispenie k zvyšovaniu umeleckej úrovne folklórnych súborov v celom regióne Šariša. S ľudovou hudbou Šariša nahral 18 profilových CD-čiek, ďalších 34 nahral v spolupráci s inými interpretmi. Z toho počtu sú 4 zlaté, 1 platinové. Vo vydavateľskej činnosti odborne spolupracoval na edícii zbierok piesní Melanie Nemcovej, piesne zo Šariša, piesne Zemplína, piesne zo Strážského. Vydal zbierku ľudových piesní zo súťaže Spievaj, že si spievaj pod názvom Pri prameňoch. Spolupracoval na všetkých premiérových programoch folklórneho súboru Šarišan od roku 1970. Ľubomír Šimčík. Tak ešte si nechajte potlesk, lebo ešte budete tlieskať určite. Ja sa chcem, Ľubo, spýtať, mám pocit, že ťa poznám celý život, lebo sa často stretávame na folklórnych podujatiach, ale nikdy som sa ťa neopýtala, ako si sa vlastne do Šarišanu dostal. Šarišan má 45 rokov, 43 z nich si bol v Šarišane. Čo ťa tam priviedlo? Akým zázrakom si prišiel do Šarišanu? No tak začnem, tak možno nezvyčajne, ale... Najprv som sa narodil. Vďaka mojim rodičom, za čo im veľmi pekne ďakujem. A potom už, keď to prišlo, že som trošku vedel potiahnuť sláčik a zobrať husle do rúk, tak som chodil do ľudovej školy umenia. Nie len prvý, ale aj druhý cyklus. A vlastne v čase, keď som bol na druhom cykle, tak vtedy môj pán učiteľ Juraj Macala, dúfam, že je tu na, tak pán učiteľ Macala ma zo sebou prizval do Šarišanu, on robil vtedy primáša a ja som sa stal jeho druhým huslistom. Tak sa to stalo. Takže taká jednoduchá cesta. Pán učiteľ Macala, ak ste tu, ďakujeme za Ľuba Šimčíka. No a tak si sa dostal do Šarišanu a tam ťa odrazu obklopili dosť významné folklórne a folkloristické mená. Kto každý tam bol a nemal si z nich trému? No, trému som nemal, lebo som netušil, aké sú to osobnosti a s časom som prišiel na to, čo všetko som sa od nich mohol naučiť. A boli to vzácni ľudia, hlavne preto, že mi odkryli všetky tie možnosti a pred ničím nezatvárali dvere, ani predo mnou teda.
Takže pri všetkých tých diskusiách, pri všetkých nápadoch som sa snažil byť a za to som tiež vďačný i nebohému Jožkovi Príhodovi, i Jankovi Salokovi, i Jožkovi Bakšajovi, pretože všetci traja obrovskou mierou ovplyvnili moje videnie nielen folklóru ako celku, ale hlavne videnie a vnímanie ľudovej piesne. 43 rokov v Šarišane. To je to obdobie najpodstatnejšie v tvojom živote, ak nerátame, že si sa niekde naučil čítať a písať, ale to profesíne. V tvojom prípade sa spája záľuba s profesiou, lebo učíš na katedre hudobnej a výtvarnej výchovy, učíš mladých muzikantov v rôznych štýloch, takže hudba je naozaj spojením na celý život. Dobre si si vybral, keď si si hudbu vybral? No, tak ja som šťastný. To je všetko. A ešte jedna podstatná otázka. Pri tom všetkom, že si čas strávil so Šarišanom, kde si si našiel ženu? Ďakujem za tú otázku, pretože určite pri tomto našom krátkom rozhovore je dôležité, aby som si na nich spomenul a myslel na nich, na celú moju rodinku, pretože len oni vedia, čo nás to stálo. A veľmi pekne ďakujem. No a kde som si ju našiel, tak nebolo to v súbore, ale keď som sa po vojenskej službe vrátil do civilného života, tak som pracoval v Dome pionierov tu na Prešove a tam sme sa vlastne stretli. Mala niečo spoločné s folklórom? No, mala rada ľudové piesne a má rada ľudové piesne a vedela, keď sme sa už nejako tak do seba zadívali a stretávali sme sa aj mimo pracovne, tak vedela, že o čo tu ide, pretože jej otecko je takisto folklorista, rodák z Raslavic a ona už to všetko trošku aj dobre poznala. Takže pochopila, že keď si berie Ľuba Šimčíka, berie si Šarišan. No, ona... Tak klobúk dolu. No a predpokladám, že keď teraz zavesíš primášskú palicu na klinec, ja o nej hovorím symbolicky, ale určite neexistuje nič také, čo môžeš teraz zavesiť na klinec. Máš svojich nasledovníkov a svojho jedného nasledovníka? Tu nás sú všetci. Moji nasledovníci, no a primáša, myslím, že nemusím Maja Sirku predstavovať. Je to môj žiak a už teraz aj súputník. Tak, a o chvíľočku ťa poprosím, aby si si poslednýkrát zahral podľa svojej nóty, ako primáš, a prikázal to všetkým muzikantom, ak dovolí budúci pán primáš. Ale ešte predtým by som rada chcela poprosiť Laca Kyšeláka a Emila Chlapečka, riaditeľa Parku kultúry a oddychu, lebo vy ste boli taká... No, nechcem povedať, že svätá trojica, lebo veľmi sveto to častokrát nevyzeralo. Ale určite táto trojica urobila veľmi veľa pre Šarišan v posledných rokoch, hlavne v zákulisi, keď sa pripravovali vystúpenia, zájazdy a obyčajná existencia súboru, lebo to nie je jednoduché. Chlapci by ti chceli niečo venovať. Už máš svoje roky a od istých rokov, od istého veku sa odovzdávajú darčeky trvalej hodnoty. Neviem, či o tom vieš. Tak kde máme tých dvoch? Laci! Tu je Laci a tu je aj Emil Chlapeček, riaditeľ Parku kultúry a oddychu, zriadovateľa folklórneho súboru Šarišan. Tak, chlapci, čo ste priniesli? Príjemný dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Na to všetko, čo tu bolo povedané na adresu Ľuba,
by som chcel v mene zriadovateľa súboru Parku kultúry a oddychu a verím, že aj v mene vás, všetkých milovníkov folkloru, ľubovi vysloviť jedno veľké ďakujeme. A keďže ten čas, ako tu bolo spomínané, uteká, ľubo, dobrých 43 sezón, tak sme si s Lacom zaspomínali, že čo tak asi by ti pripomínalo naše začiatky. Zhruba pred 30 rokmi sme tak v trojici často sedávali a debatovali o tom, čo a ako. A tak sme dali vyhotoviť také krásne dielo, ktoré pripomína naše začiatky. Bohemské časy. Ja si myslím, Ľubo, že tie bohemské časy budú pokračovať. Bolo tu, Zuzka sa pýtala, že ako si sa zoznámil s manželkou. Nepýtala sa, ako si sa zoznámil so mnou. Bolo to veľmi zaujímavé, pretože my sme sa zoznamovali týždenne dvakrát. Totiž on mal hodiny huslí v hudobnej škole niekedy. Na jednej strane a naše triedy boli oproti. On mal profesora Macalu, myslím, že je tu medzi nami. A stále v polovici, niekedy aj v 3/4 hodiny, najprv sa otvorili dvere, na jednej aj na druhej strane, vyleteli kabáty, z jeho triedy išlo ty darebáku a z mojej triedy išlo ťa kopnem do ryti tak, že budeš mať žltý špic. Takže ako my sme sa takto zoznamovali a počase Ľubo bol ako talentovanejší, ostal pri husliach, vypracoval to, dotiahol to na prímaša, no a ja som prešiel na kontri, lebo bol som väčší darebák, neviem. Takže toto bola naše začiatky spoločné a tak potom sme začali o folklórnom súbore sa zoznamovať s rôznymi vecami. To možno neviete, že Ľubo počas vysokej školy bol veľmi šporovlivý, on si našporil na Trabanta. To asi neviete. S tým šporením potom, jak ja som došiel z Bratislavy, už bolo slabšie, ale za to bol veselší okruh ľudí okolo nás. A často, asi neviem, mladší nepoznajú, čo je to Trabant, je to autíčko z papiera. Robili to dobrí Nemci a tam vošlo všetko. Tam vošiel cymbal, basa. Všetri slovami, lebo to bolo dobré auto. To bolo dobré auto, tam vošiel cymbal, basa, jeden muzikant vedľa neho a dvaja v rôznych jogistických polohách vzadu. Často sme sa potom naťahovali, preťahovali, ak sme prišli na akciu, ale bolo to jedno skutočne krásne auto a vtedy Ľubo, aby ospravedlnil ten handicap k druhým autám, tak mal jeden parádny fór, že ide šofér na Mercedese, ide takou priemernou stovkou, jak sa za sociku chodilo, a vedľa neho Trabant. Hej, sluchaj, nepoznáš Trabant? A ten tak na neho kúkol, pridal, je 640 a zroznovo vedľa neho Trabant. Hej, sluchaj, nepoznáš Trabant? Ten tak kúkol oporužlivo, išiel ďalej, 160 pridal. A ten znovu chvíľu Trabant, nepoznáš Trabant? A ten, co? Neznáš, jak šeturúca dvojka? No, to bol jeho taký pohľad. To by bolo na veľmi dlho, keby sme tu rozprávali všetky zážitky, ale takýto obraz dostal Ľubo Šimčík. Myslím, že veľmi dobre vidíte, kto je kto. Symbolicky všetky tri poháriky sú pred Ľubom, lebo vraj títo dvaja už nepijú. Tak už je to všetko na Ľubovi. Neviem, či je to zo súčasnosti alebo z tej minulosti, ale do budúcnosti to určite bude dlho, dlho ešte robiť radosť. No, chlapci, vám ďakujem. Láco, ty ešte sadaj k notám. A pán primáš, teba poprosím, aby si ešte zahral ako primáš ľudovej hudby, šarišanu, pár tebe, tvojmu srdcu milých piesní a
verím, že sa budeme často stretávať s Ľubom Šimčíkom. Sice už nie ako primášom, ale ako vynikajúcim muzikantom, skvelým hráčom i spevákom. Ľubo Šimčík, primáš ľudovej hudby Šarišan. Thank you.
čas. To mi vozelo, ja voký poháňac. Zavolám ja sebe, svoju frají rečko. Co mi vozelo, získoňa peječku. Zavolám ja sebe, svoju frají rečko. Co mi vozelo, získoňa peječku.
Milý Ľubo Šimčík, kým ty si chodil po svete i po Slovensku a vyhrával na husličkách, mnoho tvojich priateľov, kamarátov, rovesníkov tvrdopracovalo a tak sa z nich stali finanční žraloci, strojárenskí žraloci, podnikateľskí žraloci a iní žraloci, pretože dnes je to módne, aby sa hovorilo tým ľuďom, čo niečo dokázali, že sú žraloci. Išli za svojim cieľom a dosiahli ho. No a zo pár tvojich priateľov, žralokov, tu dnes prišlo, pretože si povedali, že aj keď ty si len vyhrával a chodil po svete, takže si zaslúžiš byť tým žralokom. Po 43 rokoch máš plné právo na to, aby ty si bol tiež žralokom, muzikantským, primášským žralokom. No a tí žraloci, tí by tu niekde vzadu mali byť a mali by vyplávať. Tak páni žraloci, poďte, lebo žraloci sa dali dokopy a na počesť Ľuba Šimčíka založili hudobnú skupinu, spevácku skupinu. A chceli by dnes oni zaspievať Ľubovi Šimčíkovi. No a priniesli mu to, čo patrí k veku žralokov. Tak to tu niekde tak dáme, aby si pán Šimčík mohol sadnúť a popočúvať teraz on. Tuto si príde sadnúť čerstvý žralok, husle odovzdá. Tuto sú žraloci Prešova a okolia, dokonca aj z Japonska jeden žralok priplával. No a takto od dnešného dňa bude Ľubo sedávať a takýto žralok. Ľubko, tu máš svojho žraloka. Dajte mu ho do ruky, prosím vás, nech si drží svojho žraloka. No a táto spevácka skupina si vymyslela aj meno. Keďže vyvážame náš folklór do zahraničia, tak si vymyslela anglické meno, aby všade vo svete rozumeli. Volajú sa Large Roots Chor, teda spevácky zbor široko korene. No a aby dali zadosť svojmu názvu Large Roots Chor, páni, zaspievate? Len a len pre čerstvého, nového muzikantského žraloka Ľuba Šimčíka.
Dobrý večer. Ľubo? Haló. Ľubík. Poď k nám zo svojho muzikantského nebička. Ľubo, jak som vás, ťa tu počúval a vás, teda jak ste tu hrali, ako premietali sa mi v mysli také fragmenty, zážitky zo spoločne strávených chvíľ na vystúpeniach, na zájazdoch a vôbec počas účinkovania, z účinkovania až v súbore Šarišan. Dovol mne, aby som v mene svojom a v mene bývalých členov folklórneho súboru Starišan, ktorý združuje bývalých členov Šarišancov, aby sme ti, keďže si spomínal, že už si dostal raz povolávací rozkaz a že si bol na vojne, tak ja budem asi jediný človek, ktorého budete možno nenávidieť, ale ja som v tejto chvíli rád, že on končí v tomto Šarišane, pretože toto je chvíľa pre nás a my mu chceme odovzdať tento povolávací rozkaz, aby nastúpil do folklórneho súboru Starišan. Starišan volá, do Starišanu Ľubo môže ísť. Od tých mladých, od svojich doterajších dostal lajblík, takže keď ten erárny vráti, tak už má svoj, ktorý mu nikto nezoberie, lebo má znútra pekne povyšívané, že je to pre legendárneho primáša Ľuba Šimčíka a pre nikoho iného. Takže s novým lajblíkom povolávacím preukazom, poukazom, čo to je rozkazom, ja som nebola na vojne, s povolávacím rozkazom a s výbavou na horšie časy. Ľubo, budeš ďalej hrať, až kým ti, dokiaľ ti budú stačiť ruky, hlava, srdce? Hrať budem určite, ale aj spievať budem. Tak hraj a spievaj a veľa zdravia do ďalších rokov. Ďakujem pekne. Veľmi pekne všetkým, ktorí mi toto prekvapenie, lebo priznám sa, že niečo som čakal, ale toto je nadočakávanie, takže veľmi pekne ďakujem všetkým. Ja, aj to kreslo je tvoje, aj to si môžeš brať. Ľubo Šimčík, folklórny súbor Šarišan.